Nie každé stvorenie sa narodí do lásky. A nie každé dostane šancu na bezpečie. Sú to príbehy, ktoré volajú po nádeji. A keď k ním príde pomoc, život sa dokáže zmeniť. Kráča medzi dvoma svetmi. Tým, kde každý rieši sám seba, a tým, kde každý dotyk môže zachrániť život. V oboch hľadám jedno. Nádej. Nie som hrdinka. Som len človek. Človek, ktorý sa rozhodol zastaviť a počuť tichý hlas, ktorý volal o pomoc.